emisná neplatné. Každý mechanik musí znať, za jaký olej treba ľať, hlavne brzdy dobre ovzdušnic. Choď kedy še stane chyba, to je planá kvapalina, výhovorku treba sebe nájsť. A bereme dievčatá a tancujeme! To sa zasa nepobíte, chlapci. Tancuje do bieleho rána, No a že kto vyrúbal všetky stromy? No ako... Ešte jedna pesnička, tam pod programy slovenskej zemi. Tancujeme posledných 60 minút venovaných pre vás všetkých, ktorí máte sa chuť zavolať. Nech sa páči. Pani, nemáte partnera, vyberte si, pozrite, koľko je na výber. Dámy a páni, ďakujeme za pozvanie, za prijatie. Dnes pre vás účinkoval Lukáš Kovačka ako Luky. A Matúš Potocký ako Puťo. Ahoj, ďakujeme. Čo bolo pláne, prepáčte, čo bolo dobre, pamätajte si a samozrejme volajte. Píšte, neodpisujeme.